Poškrabal si niekedy riť počas streamu? Cca 5 minút dozadu, približne. Pikol mi Ahri do piče, aj Twitcha aj Ahri, čo im jebe. Jak je to možno, že vypikujú celý čempu, feťáci. Potrebujeme AP, či nepotrebujeme? Až tak nepotrebujeme. Možno by som dal aj nejakého actiona, ani do Talona. Ahri, Twitch, Lu, ty kokot, neviem. Yone? No nechcem hrať do toho Yone asi. Ale neviem, čo chcem do toho hrať. Dáme to actiona, skúsime to actiona, neviem no. Ja máme dobrý CC v týme, máme Nunača, Orna, máme dosť CC, takže... Dáme tam actiona, máme celkom príležitosť to piknúť, tak piknem. All in na win, nie na pre. Predsa. Ah, škoda toho kvečka. Actually, never mind, still good trade. A mohol dopadnúť ešte lepšie, keby to kve hitnem. Jak guma. Talonik tam bol reku, nevadí, sme ready na reset. Krásne mi tu kamo, pozri sa, ak prišla wave. Čistá fantázia v rámci wavičky. Ani neproti tá hry, nuda. Really? Really? To hen tak zomreli obaja? Čo tiebe? Na pohodu proste ujde. I to všetko. Už ma rozjebe, či nie? Á, nerozjebe. Nerozjebe. Aha, krásna vejvička, kámo. Krásne ma tu čaká tá vejvička, keď príde. Normálne idem roam, zobrem kill a vrátim sa na mid a normálne ma to tu čaká. Normálne ma to tu čaká, ty kokot. Jak rezne. Daj R-ko, Ahri. Ďalšiu kameru som prejebal. Ja som guma, fakt. Ušiel, hej? Crazy. Ušiel ten kokot. Kúpim dvojkové boty. Dosť roamujem. Dosť veľa killov padá. Škoda, že ušiel ten Twitch, ty kokot. Dobrý speed vyjebaný. Nemal som mu dávať ulti, no mal som ísť v Invise. On ich tam 1v2 rozjebával. Crazy, kamo. Áno. Áno, Talon, si najlepší. Ah, to je hra vyjebána, kamo, všade som, bot, top, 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 mod, bot, top, top, jungle, nič sa nedieje, nič, kamo, nikde nič sa nedieje. Ahri má 0-0-0, nerobí ani bačov kokot, ale prehrávame jak kokot. Čo tiebe, jak to, že nedokážeme vyhrať, keď som všade a všade sme v preváhe, všade, všade sme v preváhe, na každej linke, ty koko, na každej onej. Nemáš flash, ty guma. Jaj, ale vlastne si pohode, lebo sa schováš. It's crazy. Nemám kamo damage ani legit. Kamu pozri sa na to, to je tak crazy, povedz mi, jak je to možné, že poprvé som tak useless a podruhé, jak majú toľko šťastia, že nevieme nič zabiť, ako čo ti jebe, to je fakt extrém. A je to Ornn OTPčko, ty kokot. Normálne kámo, je to legit proste Ornn OTPčko, ktorý hrá 830 hru a stompol ho proste, no je first time Wukong. Nerozumiem kámo, no ja tomu nerozumiem. Jak môže 800 games to Ornn dostať taký stomp brutálny? Najviac unlucky hra? Neskutočne, kámo. Keď mu dáme doma 2 genky, 3 roamy a aj tak je proste úplne mimo. Úplne. Nemá R-ko, je dead. Tam je zachrbá tomu. Primitiv. Ups, naopak Ečko. Lebo prečo nie? Vrajte. Vrajte.
Majerko tá hry. Erko, daj Kajsa, nemáš? No, piče. To bude jebička, kámo. Je tam ten talon, vieme, že tam je a proste tradíš to, kámo. Tak či nemám na to povedať, si proste jebnú talon, alebo to robíš na schvál? Alebo neviem. Keby ho tá Kajsa tradila, tak by ho vyhrala, ale ona je A5, preto ho netradila. Pod shadown. Á, veľký shadown mal. Koľko tviebaný, nešiel si ho. Ja som, že tu niekde je, ale mal som tu karmu nunáča, tak som myslel, že čo zahráme. Baronik minus, incoming, bacha, trapkujú niekde. Tam trapku, no. Aha, tak skoč k ním rovno. Nice. Mám piči hrať s takýmito hračmi. Prejdeme to. Mám to piči. Actually carry, kámo. Actually stompujem. Dal som HRS na 2 a zobral som tisícku. Aj ti to znova, aha, pre istotu. Kámo, tak by som mu plesol na mé Tatranku po čele, že by ho na mé prehlo, ty kokot. Jebo. Na mé som ho resol len na to, aby to randomnul. Čo ti jebe? To sú dobrí hráči, kokot. Nemôžem ho hitovať, lebo je v invise. Kokotina vyjebaná, talonská. Celý rok, bráško. Zomrem však, jasné. Fajt do piči. Aspoň som resol karmu, I guess. Akože tie resovačky sú OP za action, ako kokoda, vie to byť game changing, len nevieme to využiť aj tak nejak. Resiem ty kokonu na čáran, dám mne to znova. Extrémne slovy majú z toho, z tej vyjebanej souly. No ja sa nehýbem. Lebo ma nomé všetci iba perma slovujú skrz tú soulu. Je to celkom ajc. Ži prosím. Nice. Nehýbem sa. Nice. Daj tam Merko. Nehybem sa, kámo, extrémne. Extrémny cancer som dostal. Videli ste ten slow? Videli ste ho? No mene 6 sekúnd som sa nehybal. A nebolo to nič, len Hextech Soula, kámo. 6 sekúnd som sa na mene nepohol. GG chalani, to bola super hra, takže vypadávame z challengeru. Jej, som rád, že som šiel ešte tu jednu vyjebanú hru. Oplatilo sa to.